Dobrý den, večer. Já bych sám chtěl povedat pár slov o fotografii jako také, jako samotné, nebo plno lidí se mě pýta, že jaký mám přístup k fotografii, co je pro mě důležité o fotografii a jaký mají význam ty věci, které fotím. A tam bych som chtěl povedat tak tři také věci, že které má na fotografii zaujímají, které vo fotografii jsou úplně typické. Jedna věc, která je různé odbory umenia jsou podobné. Si člověk může myslet, že napísať nějakou pieseň, alebo namalovat obraz, alebo napísať román, alebo nafotit nějakou dobrou fotku, že to jsou podobné věci, ale napriek tomu jsou určité rozdíly. A jeden taký velký rozdíl, s ktorým bojujem celý život jako fotograf, je, že keď napríklad maliar začína malovať alebo spisovateľ začína písať, tak má to prázdne plátno. A teraz musí sa prebojovať z toho prázdneho plátna a vytvoriť niečo na tom prázdnom plátne. Vo fotografii je to opačne. Vo fotografii človek začína so všetkým. A to umenie nespočíva v tom, že vytvorí na prázdnom plátne nejaký obraz, ale opačne, že zredukuje ten svet do tej fotografie a odstráni odtiaľ toľko vecí, aby tam zostala tá výpoveď, ktorá je povedzme podobná tomu, ako je výpoveď nejakej malby alebo nejakého románu alebo nejakej hudobnej skladby alebo tak ďalej. To je veľký rozdiel vo fotografii. A fotografia je boj s výberom pre mňa. Človek celý čas, keď fotografuje, aj keď nefotografuje, ale ako fotograf bojuje s výberom, napríklad kam ísť fotografovať. A keď si človek vybere, povedzme, ja chcem ísť na Slovensko do Ďurčiny, odkiaľ pochádzajú môj otec, tak som si vybral z celej zemegule jeden bod a teraz začína nový výber, kedy tam mám ísť, ktorú ročnú dobu, ktorý čas dňa, aké má byť počasie, aký fotoaparát si zoberiem, jak to vyvolám, jak to nafotím a tak ďalej. I o to otočenie fotoaparátu, mení úplne výpoveď obrazu. To znamená, čím viac človek dokáže správne vyberať, tým je tvorivejší. To znamená redukovať, odstrániť veci, ktoré tam nepatria a pokúsiť sa vlastnú víziu dať do súladu s tým, čo človek vidí, tým, že redukuje realitu. Ja som dlhú dobu fotografoval, ak vidíte čierno-bielú fotografiu, tam je ešte jedna redukcia, ktorá sa týka farby, že človek redukuje tie farebné všetky farby do odtieňov šedejne, to je ešte väčší boj s výberom a tak ďalej. To je bola jedna vec. Druhá vec je, fotografia aj malba napríklad sú plošné médiá. To znamená, človek transformuje trojdimenzionálnu priestorovú situáciu do dvoch dimenzií. To je jasné, to každý vie, to som vám určite nepovedal nič nového, ale čo to znamená pre fotografa, čo to znamená pre mňa? Tá vec, ktorú plno ľudí, keď fotografujeme, vy všetci fotografujete, každý má mobilný telefón alebo nejaký fotoaparát a každý fotografuje. A to, čo povedzme človek často nevidí, je, že keď my sa dívame na svet, tak sa dívame dvomi očami a tým pádom dokážeme rozlíšiť tú tretiu dimenziu, tú hĺbku. A tým pádom, povedzme, keď ja fotografujem nejakú osobu, moja žena, keď stojí niekde a za ňou je nejaký strom alebo nejaký čo, tak ja vizuálne vlastnými očami dokážem tie dve veci separovať, ich oddeliť od seba. Ale keď to človek vyfotí, tak to není oddelené týmto tretiou dimenziou, lebo ja fotím, normálne sa fotí s fotoaparátmi s jedným objektívom, ne s dvomi. To znamená, tam chýba to hĺbkové videnie. To znamená, že sa veci dostanú do pomeru k sebe, ktoré vôbec v normálnej realite nie sú v pomeru. To znamená, ďalší veľký boj vo fotografii pre mňa je ten, že treba tie veci, ktoré sú vedľa seba, ale
tretej dimenzii sú oddelené, treba ich do nejakého pomeru dať. Človek si musí vedome uvážiť, v akom pomere sú tie veci, ktoré vo fotografii na tej fotke, ktorá sa potom vystaví alebo vytlačí niekde, alebo čo, tie sú vedľa seba. A nie za sebou. A na tom stroskotá človek najčastejšie. Je to taký ten primitívny príklad, na ktorý sa každý smeje, nejaký fotografuje človek nejaký portrét, nejakú priateľku alebo ženu alebo babku a z hlavy jej rastie tento stĺp na lampový stĺp. To človek normálne nevidí, lebo ten stĺp je vzadu, ale na fotke samozrejme to sa dostane na to isté miesto a tým pádom sa to na tej fotke potom človek vidí, že ten človek si to neuvážil, že to nevidel. Nerozumel tomu, čo sa stane pri tej premene normálnej skutočnosti trojdimenzionálneho obrazu. To je ten druhý bod. A tretia vec, ktorú považujem za veľmi, keď sa človek dostane, povedzme, do nejakej, ako fotograf, má pár výstav a tak ďalej a dostane sa do takej situácie, že má výstavy a tak ďalej, tak je podľa mňa veľmi dôležité, aby sa človek zaoberal trošku s dejinami umenia. Lebo vo fotografii to tak, že už bolo všetko fotografované najmenej 100 krát. To znamená, keď má človek nejakú ideu, že chce fotografovať, ja neviem, židovský cintorín v Nikolove alebo v Bretani tam, to pobrežie, tak to bolo fotografované už 1000 krát. A teraz, a na to nič není, to je v poriadku. Človek to môže 1000 prvýkrát fotografovať úplne inak, jak to fotografovali tí iní a môže urobiť dobré fotky tam, ja nechcem hovoriť o tom. Ale ten problém je v tom, že keď človek fotí, povedzme, niekde alebo maluje niečo a urobí niečo podobného, ako už urobil niekto predtým a nevie o tom, tak to je trápne. Keď človek objaví kubizmus, alebo ja neviem, nejaké maliarské hnutie, ktoré bolo v 1910 alebo 1920, druhýkrát a nevie o tom, že Picasso už maloval podobne, tak to je trápne. To znamená, že človek, keď chce robiť umeleckú fotografiu alebo vôbec umenie, tak sa musí trochu vyznať v dejinách umenia. Ja som napríklad teraz robím takú novú sériu v Bretanii, tam, kde mám jedného známeho a mám tam veľmi dobré spojenie vo Francii a tam robím krajiny v určitej oblasti, tak som nakúpil neviem koľko, 15 alebo 16 kníh o holandských maliaroch, ktorí v 17. storočí malovali prvýkrát krajiny. Ten pojem krajinky, ako malovať alebo fotografovať krajiny, to vzniklo v 17. storočí a predtým sa nikdy, to bolo úplne ako nemožné, že by niekto namaloval len krajinu. To bola ako, len ako štafáž, ako pozadie pre náboženské motívy alebo pre nejaké historické motívy a tak ďalej. Tak je veľmi podľa mňa, keď človek fotografuje krajiny, tak má sa trošku vyznať, alebo ja sa chcem vyznať v tom, čo sa v tejto oblasti dialo predtým v maliarstve, fotografie a tak ďalej. A za štvrté je ešte taká vec, ktorá na Slovensku samozrejme je, to vám nemusím hovoriť, Slováci sú usilovní, ale vo Švajčiarsku to sú lenivci. Treba byť usilovný. To je tá nepríjemná záležitosť, že človek, ja som učil chémiu teda na gymnáziu a robil som plno fotografických projektov, lebo u nás tí učiteľa kreslenia a umenia vždy posielali tých žiakov, ktorí chceli robiť fotografické projekty ku mne. A vždy som im dal nejakú úlohu a priniesli fotky a ja som im hovoril, počúvajte, ja vám dajte, ukážte mi tie fotky a ja vám poviem, z koľko fotiek ste to vybrali. Že na tých fotkách je vidieť, či to sú 5 fotiek z 5 fotiek, ne? Že ten si urobil na celkáci nejaké 5 fotiek, a toto je to alebo z 50, alebo z 500, alebo z 1000. Na tom je to vidieť, to znamená, čím človek viac fotografuje, tým viac zažije zázrakov,
také veci, ktoré normálne by človek ani neočakával. A vtedy, lebo každý si môže myslieť, že ja cvaknem a keď mám šťastie, tak urobím dobrú fotku. To není pravda. To je blbosť. Keď človek cvakne raz, tak urobí zlú fotku. Na 100%. Ale keď človek cvaká mesiac a chodí od rána do večera s fotoaparátom a cvaká a cvaká, díva sa a pozrie sa na tie fotky, ktoré človek urobil a vidí, že tam niečo neštimuje a zistí si, prečo to neštimuje, čo je tá chyba na tom, a, alebo na to, tak pozrie sa na fotky, ktoré sú na fotky dobrých fotografov a sa pýta, čo je na tom dobré, prečo je tá fotka dobrá, prečo sú moje fotky zlé. A tým pádom sa dostane do takej situácie, že dokáže potom takéto veci, ktoré sa dejú okolo neho, tak dobre vidieť, že sa mu začnú tie fotky dáviť. Keď aj keď fotí, povedzme, takú rýchlu. Ja, toto sú nie rýchle fotografie, to všetko sú pomalé, čiže to v tomto prípade to treba iné veci na to, aby človek, povedzme, takéto veci mohol fotiť. Ale keď človek, jak obyčajne sa robí, fotí nejaké rýchle veci, tak to, tie zázraky sa stanú až po tisíckach fotografií, alebo stovkách, povedzme stovkách, aby sa vám nebrali veci. Dobre. Keby mal niekto, ja som skončil už teraz, toto sú všetko tie štyri dôležité veci pre mňa v fotografii, ktoré považujem za semeno mojho úspechu, keď nejaký úspech som mal. A keby niekto vedel nejakú piatú vec, veľmi som bol potečný, keby to povedal. Alebo keby ešte niekto niečo chcel vedieť, to je konkrétne, tak samozrejme som tu a vám rád sa povedal. Ďakujem.